kľúčik a dúbravočka z dubového lupienočka. Dúbravčik a dúbravočka z dubového lupienočka. Tam, kde veľký dub rastie, odhal, čo ukrýva jeho lístie, uvidíš náš čarovný svet. Tak nás rydnú, pridaj sa k nám, kamarát. Dúbravčik a dúbravočka z dubového lupienočka. Dúbravčik a dúbravočka z dubového lupienočka. Truhlička, truhlička, prosím, daj mi loptu. Už od včera sa teším, ako si pôjdem dnes zahrať futbal na ihrisko s kamarátmi. Úctivá poklona, vopred ďakujem. Už tretí deň prší. To je na figu. Nevadí, aj to má svoje čaro. Nemá to žiadne čaro. Chcem, aby svietilo slnko. Aj mne by sa páčilo, keby slnko svietilo a mohli by sme ísť von. Ale čo už, aj také sú dni a môžeme využiť práve to, že nemusíme ísť von. Ale ja chcem ísť hrať futbal. Von! A čo chceš prikázať slniečku, aby vyšlo spoza mrakov, usmielo sa na nás a svietilo? Áno, presne to spravím. Slnko, vylez a usmej sa a ešte k tomu aj svieť. No tak čo, podarilo sa? Ale dub makový. Nehreš. Neušlo. Keď ja si nemôžem pomôcť, ja proste musím ísť von. Ja to nutne potrebujem ku svojej excelencii. Hovorí sa existencii. Excelencia je niečo úplne iné. A čo? Je to veľmi vzácna osoba. Excelencia. Tak to by na mne sedelo. Ja? Excelencia? To nutne potrebujem ku svojej existencii. Tak! Ale to je normálne. To je prirodzené, že keď vonku prší, takže človek má takú zlú náladu. To sa stáva. Prečo? Tak to sa stáva, že počasie môže vplývať aj na našu náladu. To je v pohode. Jej, a to sa teraz budeme akože tu sedieť a baviť sa o počasí? Veď o počasí sa ľudia bavia, keď sa nemajú o čom inom baviť. Napríklad minulé vo výťahu, nie? Dobrý deň. Ako je vonku? Pekne, že? Joj, mladý muž, veľmi je pekne vonku. Joj, a nezaprší, a nezaprší. Joj, a tie moje chryzantény suché. Vidíš, Dubravček? Sám si to teraz povedal. Pršať musí. Aj rastlinky pre svoj život potrebujú vodu. A ja musím hrať futbal. Veď vonku prší. Môžeme sa zahrať aj tu? Nie, ja sa chcem hrať vonku. Opakujem, že vonku prší. Čo chceš zmoknúť, byť špinavý a ešte môžeš aj ochorieť. C. C, c, c. Dávam trikrát C. A idem von. Vonku prší! Nebuď dubák! Čo
som hovorila? Choď sa usušiť, aby si nebol chorý. Idem. Tak čo, Dubravček? Ako sa hralo futbal? Nehralo sa. Bol som tam sám. Šmykol som sa na mokrej tráve a spadol som do bačuriny. A ešte som si k tomu aj narazil zadok a teraz si týždeň nesadnem. Ale veď sedíš. Pozrime sa. Dubravček, poď sa so mnou zahrať karty. Ja hrám iba futbal. No tak to je škoda. Teraz sa musím zahrať karty sama. To je ale škoda. Lietajúce auto! Autičko ide 160! Tak rýchlo ide, že Dubravčekovi si mu vlasí! A lieta ma ešte! Také rýchlo autičko! Také rýchlo autičko! A Dubravček prišiel k lietajúcemu autičku! A on letí mu čiapka, jak rýchlo letí! To sú nálety, to sú nálety, to sú nálety! Dnes aj niečo naučili, Dubravček. Dáme si našu vedomostnú rubriku Nebuď dubák! Dubák! Alebo Nebuď hlava dubová. A vítajte, vítajte. Dneska nás opäť Dubravočka naučí niečo cool. O daždi. Dažď je veľmi dôležitý. Dubravček, už môžeš zotrieť tabuľu. Zase som ja týždenník. Áno, dnes si týždenník, opäť ty. Mne sa zdá, že som stále. Dážď je veľmi dôležitý. Vodu totiž potrebujú rastlinky, ale aj napríklad stromy, aby pekne rýchlo rástli. Tak, vodu skrátka potrebuje celý svet. Počuj, Dubravočka, vodu potrebuje aj ťava. A ona si ju nosí, dá si ju do tých dvoch hrboch. Do svojich hrbov. Hrboch. Ale je pravda, že na púšti
prší veľmi zriedka a je tam sucho, preto tam nič... Dubravček, to čo je? To je tá ťava z diaľky. Preto na púšti skoro nič nerastie. Týždenníci, týždenníci, zotrieme tabulu. Sem tam tam môže byť prípadne nejaký ten kaktus, ktorý nepotrebuje až tak veľa vody, ale väčšinou sú to len také drobné rastlinky, ktoré si naozaj vystačia len s malým kúskom vody. A to čo je, Dubravček? To je tá ťava. Toto je čo? Hrb. Toto? Druhý hrb. A toto? Nožičky. Toto? Jazyk. A no, toto? A už sa nepýtaj stále, viete. Čo tá ťava zjedla? Jablčko? Čo to tu má na to? No, jablčko zjedla. Prosím ťa, povedz mi, na. Kde vzniká dážď? Hore? Dole? Veru. Veru, chválim, Dubravček. To je veľmi dobrá otázka, Dubravček. Mám výborné otázky. Dáž vzniká prostredníctvom tzv. Hydrologického cyklu, v ktorom hlavnú úlohu odohráva dážď. Pomaly padá dážď, čas uniká, snažím sa zachovať svoju tvár. Takže ako vzniká dážď? Voda v oceánoch sa vyparuje smerom hore, do mrakov. A počkaj. Potom... To akože keby som išiel pri oceáne a spýtal sa niekoho, že prosím vás, nevideli ste vodu, tak on mi povie, že áno, nejaká je tu v oceáne a nejaká sa práve vyparila do mrakov. Presne tak, Dubravček. A z mrakov sa vo forme dažďa zasa vracia na zemský povrch. Padá dole. Pomaly padá da... Padá na zemský povrch do riek a potokov. A odtiaľ sa zasa vráti späť do oceánov, pretože rieky vyústia do oceánov. No a tak stále dookola. To je super. Super mega bombastické. A dážď má niekoľko tvári. A podvod nemá len jednu. Dubravček, čo zase robíš? Ja mám tiež veľa tvári a podvod. Ale dáždík má oveľa viac. Hm? Docvičím. Niektoré formy dažďa sú napríklad sneh, krúpy, rosa... Nakresli. Krúpy, rosa... Krúpa. Tráva, na ktorej je rosa. Uznávam. To je čo? Snehová vločka. Taká machulka. Dobre. Takže to je sneh. A sneh je vlastne tiež dážď. No moment. Tak toto ma nepresvedčíš, že sneh je dážď. Ani keby sem prišiel Ilko, tak ti to neuverím. No nech sem kľudne príde aj Ilko, aj Rosnička, aj Ropucha, alebo aj Šubrienka. Ale sneh je zamrznutý dážď. Je to dážď v zime. Dobre, to by sedelo. Ale odteraz si na teba dám pozor. Pokračujeme. Samozrejme, že ako som spomínala, počasie a aj dážď môže vplývať aj na našu náladu, na naše pocity, ako sme to videli napríklad u Dubravčeka. Presne takto sme to videli. Prum, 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 prum. Ale existuje aj tzv. Slniečko, ktoré nám dodáva pozitívnu náladu a veľa optimizmu a veselé nálady. Jak mi to hovoríš, tak normálne mi napadol jeden vtip. Počúvaj, no? Je to tiež o daždi, že príde chlapík jeden k druhému a hovorí, že počúvaj, vždy keď prší, tak mi naprší do úst. A ten druhý hovorí, mne sa to nikdy nestalo. Dobrý, že? Dávam si 10 bodov z 10. Alebo vieš čo nie, 9 z 10. Bodík motivačný. No vidíš, stačí pripomenúť slniečko a hneď máme lepšiu náladu. Presne. Ale pravý opak sa môže stať s dažďom. Kedy napríklad môžeme byť smutní a ofučaní. A vtedy... Čo? Áno, presne, takto ofučaní. Keď prší, môžeme byť ofučaní od dažďa a od vetra, alebo aj od Dubravčekovho cesnakového dýchu.
No ale vtedy, keď sme smutní a ofúčaní, tak sa musíme prebrať. Oh! A začať niečo robiť. Poď, musíme ísť. Musíme začať niečo robiť. Tak aj na budúce... To bol na dnes všetko a aj na budúce sa vidíme v našej vedomostnej rubrike Nebudúba! Dobrú. Dobrú noc. A ďakujem. Za čo? Že si mi spravila pekný deň a dobrú náladu aj napriek tomu, že pršalo. Hold, niekedy sa musíme uspokojiť aj s tým, čo máme. Dobrú. Dobrú.